Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď miešajú spolu v kaviarni Depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. A Keďže sme po niektorých z vás zaviedli, tak vám teraz hovoríme, že nahrávame vo štvrtok, lebo zajtra je, začína najväčší kresťanský sviatok v roku, ktorý síce všetci slavím, ale radi si užijeme voľno a rad si ho užije aj štáb. Takže my vám už dnes hovoríme, že podcast, ktorý sa nahráva dnes, sa bude vysielať až zajtra a vy sa to aj tak dozviete až zajtra. To je dobré, že si to povedal, pretože ja som niektorých, m, niektoré diváčky a poslucháčky a divákov a poslucháčov asi zaviedol na sociálnych sieťach, lebo som im povedal, že depreso bude už vo štvrtok, ale možno som ich až tak neuklamal, lebo ja som hlavne povedal, že nahrávať sa bude vo štvrtok. No. A, a aký je v tom rozdiel. Takže teraz už vedia, ako je to správne, takže môžeme uviezť na pravú mieru aj nejaké ďalšie veci, konkrétne z minulej časti. Ešte máš niečo? Ja by som chcel uviezť na pravú vieru. Na, na pravú vieru? Vieru? Prepoč som ovplyvnený tým e, začínajúcim... E, ja nepoviem, ako to volám ja. E, zase by sme vyvolali veľa pobúrenia. E, ja vlčím. Ale na tomto sviatku je úžasné, že on vždy zo svojej podstaty vychádza na víkend, že to vyrába dlhý víkend, lebo je to vždy piatok a je to vždy pondelok a všetko ostatné môžu už ignorovať. Keby bolo trochu teplejšie, možno by som bol niekam odcestoval a normálne si užil, že slnko prírodu a tak tento rok má byť chladno a nepekne, takže ľudia aspoň môžu počúvať náš podcast. Alebo má byť pekne. A nechcel si ty aj niečo povedať k veci? Ja aj áno, teda, že my sme minulý týždeň nemali výročie, napriek tomu, že som sa tebou nechal presvedčiť, že je rok od začiatku nášho podcastu minulý týždeň, bolo to o čosi skôr, zase som mal pravdu a to, to ja neopomeniem povedať zase. Dobre, ty si mal pravdu, ale ja som mal tortu. Či... Ja, áno, to je asi dobrý deal z tvojej strany. No, Ja tak... mám cukrovku a pravdu a ty máš tortu. No, to sa mi zdá pomerne výhodné, ale teda, aby to nebolo málo, musím si ešte nasypať, lebo v minulej časti som sa ne ne z nejakých dôvodov pustil do všelijakých dobrodružstiev myslenia bez toho, aby som si predtým niečo poriadnejšie pozrel a osviežil, z čoho vyplynuli tradičné omily. Napríklad neviem, a, a, naozaj neviem, ako som sa k tomu dostal, keď som nejakým spôsobom spojil konferenciu o bezpečnosti a spolupráci v Európe s Európskym súdom pre ľudské práva, respektíve Radov Európy. To sú akože úplne odlišné záležitosti. On, to KBS a OBS bolo paradoxne, teda Práve preto, že východná časť Európy nebola vlezená v tej rade Európy, tak sa hľadal nejaký model, ako nájsť nejaký typ ochrany ľudských práv aj na východe, takže to bola jedna chyba. Ja ťa naozaj musím zoznámiť s tým Adamom Zabržalom, keď veš mať akékoľvek pochybnosti o e európskej kucapace naozaj Európske noviny, Adam zavržel, dozvieš sa aj tie veci, ktoré si nikdy vedieť nechce, lebo si sa priam bránil tomu, aby si sa o nich dozvedel. To sa nehádam, ale toto sú napríklad také základné veci, že sme sa ich ešte aj na našej vysokej škole učili a bol som si takmer istý, že ich viem proste na prvú hoci kedy. To je ono. Na to, aby človek dokázal pochopiť fungovanie európskych inštitúcií, musí špeciálne vyštudovať vysokú školu a sme doma. Ďalším omylom bolo, že som spomínal, že pán Migaš bol veľvyslancom v Bielorusku, čo nebol. Že bol veľvyslancom v Kieve, čo nebol, lebo bol veľvyslancom <sínsky> Ale nebol ani v Bielorusku, presneme. Bol veľvyslancom v Bielorusku, konkrétne bol. Bol. v Minsku. áno, bol. Áno, v Mínsku, áno, áno, lebo vieš o tom, že mne si napísal do správy hneď po podcaste niečo úplne iné. <sínsky> Ak, tak len preto, že som sa domotal, ale chcel som napísať toto. Mne si napísal Rumúnsko, čo ma síce prekvapilo, ale ja som to akceptoval a teraz som ťa opravil. Ja som fakt povedal Rumúnsko. Je... Nepovedal, napísal. napísal. Takže mám aj písomný dôkaz. To sa vôbec už neráca. Naozaj to sa mi nejak čudne rozbehli prsty, lebo to si ja nepamätám, že som niečo také Takto. napísal. Uh, nepamätať si, kde bol vyslancom pán Migaš, podľa mňa nie je smrteľný hriech. Pamätať si, kto bol Migaš je celkom výkon. Ale toto sa mi zdá, že, že som si aj proste pamätal, to neviem, proste tu namierené kamery, nervozita, takže za to som sa ospravedlnil. A potom ďalšia vec, to nie, nemá takú faktografickú povahu, ale rozprávali sme sa tu o jednom nádejnom auditorovi a zaprisahali sme sa, že už ho nespomenieme, čo sa budem snažiť. Povedali sme, že nevyslovíme jeho meno, čiže môžeme ho definovať tým, že zrejme doklúsal na koniec svojej smutnej politickej kariéry, to nie je isté, ale môžeme to predpokladať. No a ja som tu povedal, že ja som sa s tebou sporil, lebo som považoval za veľmi nepravdepodobné až nehorázne, aby mohol byť niekde veľvyslancom. Ale ozvali sa mi ľudia, ktorí sú priamo pri... v dejisku, kde sa o týchto veciach rozhoduje a tým ma uistili že on úplne bez problémov mohol byť veľvyslancom v, vlastne v relatívne dôležitých a želaných krajinách, ako je Škandinávia, Benelux a, a niečo tohto rangu. Samozrejme nie Spojené štáty, a nie Británia, nie Nemecko, Európska únia, ale že to, toto by vlastne mohol mať. Čiže mal si pravdu v tom, že on naozaj bol len nehorázne hladný po iných benefitoch, ako sú tie, tie spoločenské, lebo čo už je málo, čo je viac, ako excelencia, toto ľudia aj nejako registrujú, na rozdiel od akéhosi auditorského dvora v Luxemburgu, čiže môžeme rozumne predpokladať, že sa tam nechal zlákať vidinou niečoho iného, ako spoločenského no, honoru. Ja by som to pomenoval úplne priamo a bez nejakého zvláštneho ostichu, ak si veľvyslancom v nejakej príjemnej krajine, presne typu, že Dánsko a podobne, kde naozaj nemáš čo robiť de facto ako veľvyslanec, len chodíš po tých recepciách, vybavíš nejaké formálne záležitosti, občas tam prinesieš nejakých podnikateľov, aby mali pocit, že niečo robíš pre slovenský export a, a máš sa dobre, tak ten dvor auditorov je celkom veľa práce, celkom komplikovanej práce, celkom zodpovednej práce, celkom nudnej práce, ale aj adekvátne dobre zaplatená. Asi tu slovenskí veľvyslanci až tak dobre nezarábajú. Je to taký plát, ktorý by určite potešil teba alebo mňa, ale pokiaľ má človek naozaj veľké ambície a chcel by sa vyrovnať životným štandardom ľudí, ktorých spoznal vo vysokej politike a ktorí v nej možno nie sú úplne zjavne prítomní, tak toto je možno jedna z ciest, ako sa aspoň priblížiť. Ale bohužiaľ nie je otvorená každému. Čiže týmto by sme mohli uzatvoriť úvodné kolo sypania si popola na hlavu. Tento raz to bohužiaľ vyšlo najmä na mňa. Na teba môžem hodiť len to, že si ma proste včas neopravil, takže v tejto miere je to tvoja chyba inak moja. No a už by sme mohli prejsť k udalostiam minulého týždňa. Ja som si tu ako prvú napísal, lebo chronologicky sa udiala vlastne kratučko po tom, čo sme pred týždňom opustili toto štúdio. Vyšlo totiž najavo, že Vedeli sme, že ministerstvo zdravotníctva pod vedením Eduarda Hegera pripravilo taký rozsiahly opravný materiál k plánu obnovy. Ono je dôležité, že existuje, lebo tam sa mení veľa vecí aj kvôli inflácii, kvôli všeličomu, čiže proti tomu ťažko namietať. No ale voči tomu materiálu vzniesol zásadnú pripomienku minister financií Eduard Heger, kde navrhol a žiadal, aby sa zrušila definitívne výstavba nemocnice Rásochy, pretože sa to zjavne nedá stihnúť a mali by sme tie peniaze, ktoré sú na to určené, preinvestovať aspoň do niečoho iného, aby sa úplne definitívne nestratili. Čo na to povedal minister zdravotníctva Eduard Heger? Minister zdrav... Myslím, že ako prvý sa ozval predseda vlády, keďže je to tiež vlastne v jeho gestii. Takže... Čiže mediátorom tohto sporu medzi Eduardom Hegerom a Eduardom Hegerom bol Eduard Heger. Presne tak. A Eduard Heger povedal hneď niekoľko vecí. Poprvé, že on si stojí za svojím, zaváhal som v tej chvíli, ale stal si za svojím ako minister zdravotníctva. To je, že rásochy budú postavené, vo všetkých plánoch sa v plnom rozsahu pokračuje. A potom vysvetľoval, že oni majú totiž na ministerstve v tomto prípade financií, majú tzv. pripomienkovaciu slobodu, vieš, tam nie je nejaký diktát ako za temných vlád a tam si proste do tých pripomienok môže napísať kto chce, čo chce. A minister nemá čas, aby čítal všetky pripomienky. Presne, tak potom vyšlo najavo, že ten minister to síce napríklad zásadnú pripomienku tohto typu e, musí podpísať, čo ale on odbil tým, že no tak som to možno podpísal, ale... No veď mu to takto položili na stôl, že tu podpíšte pán minister, čo mal robiť? Presne, no tak podpísal, Na ako to už viackrát. Nie je to prvý prípad, čo e, pán minister podpísal niečo, čo nevedel celkom, čo podpisuje. Aj keď je pravda, že možno minister financií prvýkrát. Ale minister zdravotníctva Eduard Heger nie. Predseda vlády Eduard Heger svojho času podpísal isté memorandum e, s lekárskymi odborármi, ktoré... To mi napadlo tiež... ako prvé, že bol odhodlaný poslať do basy riaditeľov nemocníc, ktorí by nezohnali dostatok zdravotných sestier. Ale potom rýchlo povedal, že je to nebetyčná sprostosť. A on to síce podpísal, ale hádam nebudeme od neho žiadať, aby sme vedeli, čo podpísal. Potom on povedal, že veď na to... Počkaj, počkaj, my vieme, čo podpísať, on nemusí vedieť, čo podpisuje. Tak, hádam od neho nebudeme žiadať, aby... On vedel. čo podpísujem. Jedného dňa to môže byť celkom praktické, až sa bude vzdávať svojho práva na... E, vôbec, možno, keď sa bude vzdávať všetkých svojich občianských práv, napríklad aj pasívneho, aktívneho volebného práva. No, aby som sa vrátil naspäť. Nakoniec to teda dopadlo tak, že celé sa to hodilo na nejakú tajomnú chybu nejakého tajomného úradníka a akože sa nič nestalo. Čo bolo... Naozaj veľmi zaujímavé, pretože keď, keď sa budeme trochu vážne rozprávať, tie rásochy sú predsa asi, ak nie kľúčový, tak my bez pochyby najviditeľnejší projekt celého plánu obnovy. Rozpráva sa o tom naozaj dlhodobo. Mala to v programovom vyhlásení ešte vláda Igora Matoviča, potom aj vláda Eduarda Hegera. Zavezovali sa prijímať Lexa Rásochy. Neviem čo, keď prišiel plán obnovy, tak o toho hneď nasypali niečo medzi pol miliardov a miliardov. Nech ma nikto nechytá za slovo. Proste naozaj mnoho peňazí. Čiže keď niekto na ministerstve financí vznesie tento typ námietky, tak to naozaj nie je tak, že nejaký úradník si prečítal noviny a povedal si mmm, ach, tie rásochy asi lepšie by bolo nestavať. To musí byť naozaj širšie povedomie v tom prostredí, kde sa o tom rozhoduje a musí byť už dosť veľa, dosť kvalifikovaných ľudí, ktorí si tam myslia, že toto sa jednoducho spraviť nedá. Ja, ja si dokonca myslím, že to je úplne zjavné a samozrejme a že už sa to nedá ani predstierať, že to Ideme ďalej budovať. A dal to do toho materiálu, prešlo to, nejakým procesom to prejsť muselo. To naozaj nie je tak, že, že to tam niekto len tak prepašuje. A teraz ja, ja nechcem pána Hegera obviňovať z toho, že nás chcel nejakým spôsobom oklamať, hej, že tie rásochy by chcelo pokutne zrušiť. On by si to niekto všimol, hej, keby sa prestali budovať rásochy. To, akože, to naozaj nie. Ale ten spôsob, akým on sa to snažil zahľadiť, že o nič nejde. A treba povedať, že mu to vlastne vyšlo, lebo žiadna väčšia mediálna kauza okolo toho nebola, už nikto sa ďalej potom nepýtal, že... A, a prečo vlastne a ktorých úradníkov a z akých dôvodov, čo ich viedlo k tomu, že dospeli k takémuto závažnému záveru. Z rásochami je to už trochu ako z jety. Už toľko ľudí kričalo jety, jety a nikdy ho nikto nevedel, že už to nevzbudí ani mediálnu pozornosť, keď niekto príde z jetým A to, to, isté platí o rásochách, veď tú nemocnicu staviame a búrame a znova staviame už hrozne dlho a teraz si ani neviem spomenúť ako dlho, ale naozaj veľmi, veľmi dlho. Mňa na tom zaráža, že tam je mnoho iných záujmov, ako je len rídzo záujem slovenskej medicíny a pacienta, aby, aby Rásochy dobrý újov štát postavil, zvlášť keď prídu peniaze zadarmo. Oni nie sú úplne zadarmo, ale o tom si dáme nejaký iný diel niekedy inokedy. Ktoré, povedzme, tak, že veľmi lacné peniaze, povedzme. ktoré v tomto okamihu a v tejto garnitúre naozaj nikoho nemôžu bolieť. Ale skúsme sa dostať v podstate veci, tie rásochy budú, alebo teda majú byť naozaj obrovská, moderná, koncová nemocnica s výukou, so všetkým, čo ku skutočnej univerzitnej nemocnici v 21. storočí patrí. A to by aj znamenalo, že sa vyprázdni veľa starých vedchých objektov typu Kramáre a podobne, Mickievičova, kde sa síce robí špičková medicína, ale v otrasných podmienkach. Ale to je feature, nie? To, to nie je akože povestný bug. To chcem povedať, že tie nemocnice sú v dezolátnom stave na úžasne lukratívnych lokalitách ktoré po ich vyprázdnení bez pochyby niekto získa a vymyslí nejaký spôsob, ako ten priestor zužitkovať. Ani, ani nemyslím tie pôvodné budovy, hoci v prípade Mickevičovej neviem, tam možno, že môže byť niečo aj chránené, to je naozaj stará nemocnica. Ale určite aj nemocnica na Kramároch stojí vo veľmi lukratívnej lokalite, že len keď hovoríme o pozemkoch, to je jedno zo zlatých vajec, o ktoré sa budú mlátiť v budúcnosti developery. Už toto čirozištný záujem by kázal, že tie rásochy dokončiť, lebo na tom niekto zarobí veľa peňazí a ten tlak na dokončenie by mal byť obrovský. Teraz budeme počúvať z druhej strany, že hú, lebo Penta to blokuje, lebo to ich zlí agenti urobia všetko preto, aby sa rásochy nepostavili, lebo oni si tam chcú mať tie svoje bory. Len toto je taká celkom absurdná námietka, pretože podľa mňa dve takéto nemocnice sa v hlavnom meste úplne pohodlne uživia jeden z veľkých problémov bude ale personálny problém. To je, keby bol prešiel zámer od borárov a, a bory sa už spúšťajú v tomto okamihu a postavia sa rásoch a spústia ich tiež, tak pravdepodobne aj riaditeľ borov, aj riaditeľ rásoch do mesiaca skončia v base. Lebo tých lekárov tu nie je až tak veľa, o sestrách ani nehovorím a bude fakt veľký problém podľa mňa splniť personálne normatívy. Čiže tam tieto typy bojov naozaj v pozadí prebiehajú, lekári vedia, naozaj chytajú ich hlasom napríklad na tie bory a bol veľký problém ich uh, obsadiť tak, ako si majiteľia predstavovali, minimálne teda v tej kvalite a v tých počtoch. A teraz si predstav, že príbudnú rásochy, to ešte veľmi zamieša karty, ale teda naozaj minimálne uh, obrovský majetok štátu vstúpi do hry, čo je vždy unikátna príležitosť na zlepšenie životných podmienok rodín aktuálne vládnúcich politikov. Musím povedať, že tieto veci ja napríklad buď neviem domýšľať, môže sa z jednej strany povedať, z druhej, že nemám ten typ až konšpiratívneho myslenia, ako ty hoci v nejakej miere, no je to samozrejme je logické. to je to konšpiratívne, to, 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 je, to je logika veci. Počkaj, každý konšpirátor ti povie, že, na tom nie, že to nie je žiadna konšpirácia, že to vyplýva z logiky veci. Ale že... povedzme, že takto sa u nás do, do veci vždy robili a keby sa to teraz zmenilo, bolo by to veľmi príjemné prekvapenie. Vrávim, nenapadlo mi nad tým uvažovať, hoci to v nejakej miere znie logicky, hoci takto nikto by mi ani neveril, keby som trochu predstieral, že viem niečo o manažmente zdravotníctva. Takže ja neviem, do akej miery sa po hypotetickom potenciálnom dostávaní rástoch niekedy v roku... 2037, alebo tak nejak, keby tak sa to podarilo. Myslíš, že ich postavia skôr ako diálnicu do Košic, alebo až po diálnici do Košic? Takto, budú môcť doviesť pacienta z Košíc do špičkovej koncovej nemocnice Rásochy po diálnici? Myslím si, že raz áno. Lebo v tom prípade môžeme dobudovanie Rásoch v pohode posunúť na budúce storočie. To si, nemyslím, to si nemyslím. A rozumel by som, že v tom prípade nikto nie je motivovaný ich dokončovať, lebo kto ho vie, že kto tu bude vládnuť, keď bude vo veku jeho právnukov. Počkaj, ja to uvedem trochu nápravu mieru. Ja keď hovorím o tom, že ten plán výstavby rásoch je nemožné naplniť, ale o tom som presvedčený, tak nehovorím, že tie rásochy nebudú postavené nikdy, alebo že nebudú postavené v najbližších 15 rokoch. Hovorím o tom, že to, ako je to napísané v pláne obnovy s tými časovými horizontami a v tom rozsahu, že to sa proste stihnúť nedá. A to ti podľa mňa povie vlastne každý, kto okolo toho išiel, aspoň v 100 metrovej vzdialenosti. Bezpochyby mi to hovoria všetci ľudia, ktorí s tým akýmkoľvek spôsobom pracujú. No a, a chcel som povedať, že, že neviem do akej miery tam stiahnu ľudí alebo pracoviska z tých ostatných nemocníc. Mne, to vlastne nenapadlo, že Mickievičová sa má v tom okamihu napríklad vyľudniť. Ale keď to takto povieš, tak viem si predstaviť, že sú ľudia, ktorí by si to želali, poprvé, aby sa to vyľudnilo a potom, aby terajší majitelia tých priestorov, čo len hádam, neviem, je zrejme ministerstvo zdravotníctva, aby sa tých pozemkov alebo priestorov začali zbavovať. Ja by som laicky povedal, že to sú napríklad pozemky, ktoré proste nikdy nedáš z ruky. Proste z podstaty veci, aj keby si tam najbližších neviem koľko stáročí nemal mať nemocnicu, no tak to treba s niekomu prenajmeš ale, alebo niečo, ale proste to nikdy predsa nemôžeš pustiť z ruky. A no tak, ja si to veľmi laicky myslím. Keby som ja bol minister zdravotníctva... Keby som ja bol minister zdravotníctva, neviem, čo by som robil, ale... No to neviem, čo ja by som robil. Viem si predstaviť, že, pre, že tam môže sedieť minister zdravotníctva, pre ktorého je oveľa výhodnejšie tie pozemky a bude to považovať za oveľa rozumnejšie je ich prenajať za jednu symbolické euro na 99 rokov. A naozaj si významne zlepšiť životný štandard. Ako ich predávať, lebo tie peniaze prídu do štátneho rozpočtu a potom, čo ja viem, bude na pet store pre voličov a podobne. Dobre. To... Čo, čo by mi ako ministrovi nedávalo zmysel, hej? rozumiem ti, už sme sa trochu zatúlali. Ešte jednu vec si spomínal personál a, a to musím trochu, lebo to som opomenul v tom úvode, totiž v tej zásadnej pripomienke, ktorú predložil minister financí Eduard Heger tým, že podpísal návrh nejakého úradníka, tak tam to bolo zdôvodnené tým okrem iného, že Mm, vlastne aj tak je tu nová nemocnica v Bratislave, ktorá sa čoskoro otvára v plnom rozsahu a tam budú isto robiť nejakí noví ľudia a už teraz nie, nie sú proste ľudia na porúdzi a, a to bude ešte horšie. No tak načo by sme stavali tú nemocnicu, keď tam aj tak bez tak nezoženieme ľudí, takže to vlastne celé odpíšme. A ty si toto spomínal a v kontexte toho návrhu odborárov, aby uh, uh, riaditeľia nemocníc, myslím, že tam išlo o riaditeľov nemocníc, aby išli do basy, keď nezoženú dosť personálu. Podľa mňa to ale nie je myslené tak, že teraz bude niekto chodiť po nemocniciach a zisťovať, či je tam dosť personálu a, a keď nie, tak potom strčí toho riaditeľa do basy. Tým odborárom podľa mňa išlo jednoducho o to, aby oni si urobili vlastne, aby získali neobmedzené podmienky pre vyjednávanie. Aby vlastne ne nebolo možné ich už v budúcnosti odmietnúť. Vieš, že No môj, jasné, nedáš či... nám štvornásobné platy, my dáme výpovede a ty ideš do ťurmy. Presne tak. A my ťa okamžite zažalujeme. Lebo le... ne Nemocnice, v ktorej by každý deň aspoň niekto neumrel. Lebo, uh... lebo ty, tým, že si s nami nepodpísal tú zmluvu, tak si nezískal dostatok personálu na toto pracovisko, čiže si ohrozil verejné zdravie, alebo proste, ako to je napísané v tom, v tom paragrafe, tú skutkovú podstatu. Takže si naozaj dobre rozmysli, či to s nami nepodpíšeš, lebo my inak na teba podáme žalobu. Oni to tam v nejakej... ja rozumiem, problém je v tom, že je úplne typické pre odborárov, že oni si pokojne vypýtajú toľko peňazí, koľko v tej nemocnici nie je. Ani keby ju rovno celú predali, aj, aj, keby bola na veľmi lukratívnych pozemkoch, aj tak tam toľko peňazí niekoľko si dokážu odborári vypýtať. Čiže ten riaditeľ by chudák nakoniec aj tak skončil v ťurme. To si nie som istý, tak to oni by však nakoniec sa nejak dohodli. Oni predsa vedia, že no tak keď nepodpíšeme tú zmluvu za nejaké peniaze, ktoré tá nemocnica vie nájsť, no tak nebudeme mať nič. Čiže oni sa budú snažiť nejak dohodnúť, veď to sme videli aj pri tom poslednom vyjednávaní. Všeli, kto sa nahneval, že je to príliš veľa peniazí a neviem čo, aj na strane štátu, podľa mňa bolo veľa ľudí nespokojných, ale jednoducho to viac menej podpísať museli. A ešte poslednú vec k tomu, že oni sa tým vlastne odborári ani net a že tento paragraf má slúžiť nie na ochranu e, e, pacientov a občanov, ale vlastne pre ich vyjednávanie. Oni to tam zašifrovali takou vetičkou, že ten paragraf má pôsobiť preventívne. Čo, e, oni povedia preventívne, ja poviem ako výhrážka, že ako nôž na krku. Oni, oni sa oháňajú záujmom pacienta, neustále skutočne im na ňom až tak zásadným spôsobom nezáleží, čo je úplne v poriadku, pretože sú to odborári. Oni majú zastupovať záujmy zamestnancov, nie pacientov. To jednoducho nie je ich úloha, pacient. A vôbec by mi to neprekážalo, keby sa k tomu otvorene hlásili a neboli by pokrytci. Ešte čistá hra. My chceme oveľa viac peňazí, inak odideme preč to je od odborárov by si nič na nečakali, je to legitimná požiadavka. No, Teraz my... idú zakladať organizáciu tam, kde pracuje moja dobrá žena. Ju oslovili, tak im odpísala pomerne nezdvorili e-mail. O tohto sa dostaneme k pani prezidentke a jej úradníckej vláde, ale ešte by som to doplnil, lebo o tej prezidentke a úradníckej vláde sa rozprávame väčšinou v kontexte toho, že akú vládu nechala pôsobiť do konca septembra, respektíve o niečo dlhšie. Hoci to naťahovanie by platilo pre akékoľvek voľby, hej, že tá vláda nevznikne bezprostredne po nich. No a objavila sa taká kauzička, my sme to spomínali tu na aj minule, a to je, ide o ministra vnútra Romana Mikulca, ktorý sa nejakým spôsobom naťahuje z NBU, ktorý tvrdí, že pán Mikulec neoprávneným spôsobom si čítal asi nejaké zvodky zahraničných alebo tajných služieb na to. Tak, tak som to zhruba pochopil. Myslím si, že tam niekde je ten spor. Tak to tomu rozumiem a ja a nerad by som sa púšťal do právnej podstaty toho sporu, lebo to vyzerá tak, že tu vlastne inštitúcie, ktorých jedinou prácou je rozumieť zákonom a správnym spôsobom ich vykladať, sa nedokážu zhodnúť na elementárnych výkladoch základných zákonov čo je v nejakej miere tiež ilustrácia toho, kam sme to dopracovali, že bezpečnostné zložky sa tu takýmto spôsobom prekárajú. Čiže ani ja nechcem prísť s nejakým jednoznačným hodnotením, ale použil som to preto ako, ako oslý mostík k pani prezidentke, lebo tej sa teda vypitovali opäť, že čo a či s tým mieni niečo robiť. No a to teda povedala ako správna notárka z prezidentského paláca, že ona si v prvom rade počká na protokol z Národného bezpečnostného úradu a potom sa rozhodne, čo bude robiť. A jednou z možností je aj, ani ne, myslím, že nespomínala, odobratie dekretu poverovacieho Romanovi Mikulcovi, lebo už by to bolo trochu blbé bez troch ministrov. Tak ja si myslím, že Eduard Heger by úplne v pohode zvládol aj ministerstvo vnútra. Ty si to myslíš, pani prezidentka, je v tomto zrejme zdržanlivejšia, preto opäť spomenula svoju oblúbenú tému vymenovania úradníckej vlády. A to už som sa, myslím, že v tej chvíli aj trochu rozčúlil. Na dovysvetlenie, ja si myslím, že Eduard Heger by zvládol... A o tomto som presvedčený, o tomto Myslíš... budem, budem sa do krvi hádať, že by zvládol ministerstvo vnútra presne na rovnakej úrovni ako ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo financií a úrad vlády. Už som ti chcel skočiť do reči že, a, a povedať toto, čo si povedal, ale vidíš, ako, ako som sa e, zháčil. Že áno, že podľa teba on by vlastne v tejto kvalite, v akej vedie spomínané ministerstvo, vlastne vedel obslúžiť... Celú vládu pokojne, kompletne, potrebuje celú ani jedného ministra. Ja by som bol trochu zlomyselný, tak by som povedal, že a je dosť možné, že e, ani kvalita riadenia niektorých ministerstiev, teraz špecificky ministerstva vnútra, by neklesla ani ani v okamihu, kedy by pribudlo do portfólia ministerstiev predsedu vlády. Lebo Roman Mikulec tam teda vykonal všeličo, ale že by sa tam prejavila jeho rozhodná, poriadna ruka, to by som ani napríklad nepovedal. Keďže si spomínam na, na všetky vojny policajtov, ktoré tam narobil, všetky typy... Hľadám to slovo ani nie, že káuz, ale nedostatkov, ktoré sa prejavili v najrôznejších podobách. Utečenci bola len jedna z nich. No, ale už by sme asi mohli k tej prezidentke. Lebo ty si k tomu, myslím, že toto si si vyžiadal konkrétne, ty e, do zoznamu. Áno, ona v podstate opäť zdvihla varovný prst, že no, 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 e, ak to pôjde takto ďalej, ja vám tam vymenujem úradnickú vládu a to si myslím, že možno ak nebola odhodlaná včas jednať, vtedy keď mohla a podľa mňa teda aj mala konať. A to sme sa tu asi aj zahodli. Čo mu rozumiem a dokážem to možno neakceptovať, ale určite tolerovať, pretože je to aj otázka naozaj jej osobnosti, je to otázka to, akým spôsobom sa rozhodla vykonávať funkciu, ako ona vníma vôbec ústavnú funkciu hlavy štátu. Čiže je to, nemusí sa mi to páčiť, je to úplne legitimné, ale potom by mala naozaj veci domýšľať do konca. A tu sa dá veľmi ľahko naučiť, že kedy takto nemlčať. Lebo už keď ona teraz rozpráva o tom, že no, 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 lebo ja vám vymenujem úradníckú vládu, začína klesať na úroveň ľudí, ktorých sa pokúša pozdvihnúť, aby som formuloval zdvorilo, čiže napríklad Eduarda Hegera. No, ja tam vidím viacero kritických rovín. Jedna je to, ako si to povedal, druhá, že ona ja si ju chcem vážiť ako hlavu štátu a myslím si, že vo veľkej miere sa to aj deje. Ja musím dodať, že ja si ju naozaj vážim pre všetko, čo robí v zahraničnej politike a snažím sa vytesňovať všetko, čo robí v domácej politike. No ja to vytesňovať nechcem. Preto ma to... emocionálne vytesňovať. Preto ma to v nejakej miere zlosti, že ona napríklad týmito úplne zbytočnými, nepochopiteľnými vyjadreniami, ona sa skoro až zosmiešňuje, a riedi svoju akby prezidentskú prítomnosť a autoritu. Vieš, že hlava štátu, ktorá kedykoľvek môže tú vládu vymenovať, tak si tento typ vyjadrení predsa naozaj necháva bokom, buď ako povestný atómový kufrík, ale jednoducho... Tým nechce aj, nemám rád to slovo, ale tu sa to v nejakej miere hodí, akože traumatizovať verejnosť, to znamená, že vnášať vlastne zbytočné diskusie, nech to vnáša v okamihu, keď naozaj o niečo ide, keď je buď odhodlaná, alebo pripravená konať, alebo chce niečo konkrétne dosiahnuť nejakým tlakom, ale podľa mňa teraz, keď ona spomenie, že keď si neviem čo, prečíta v protokole o, o kontrole materiálov, ktoré sa dostali do rúk Romanovi Mikulcovi, tak podľa mňa ona nechce povedať len nič. Oni sa budú obhajovať tým, že ona len reaguje na otázky novinárov, že to nie sú proaktívne vyhlásenia. To niekedy platí a niekedy nie. V tomto prípade to platí. Ale tiež ju nikto nenúti pod hrozbou násilia, aby rozprávala tieto veci. Vždy sa dá povedať, že pozriem sa, uvidím, rozhodnem, neviem. Budem postupovať v zmysle kompetencií. Nechám ustaliť. si vysvetliť. Navyše v tomto prípade, pri tom, že ona dokáže byť zdržanlivá, že ad absurdum do extrému, takže už škodí naozaj veci, tak pri tejto záležitosti bola maximálne nezdržanlivá, pretože stačilo naozaj počkať niekoľko málo dní. A sama by pochopila, že protokol z MBU v tomto preňu nemá žiadnu váhu, že bude si musieť počkať na rozhodnutie najvyššieho správneho súdu v tejto veci, pretože tu sa naozaj relevantné inštitúcie nevedia dohodnúť na, na výklade zákona. Čiže bude musieť rozhodnúť súd, ktorý je v demokratickom systéme jediný oprávnený vykladať zákon. Ani zákonodárca nemôže vykladať zákon, len súd môže vykladať zákon a keď sa zákonodárca ozve, že ale my sme to mysleli inak, tak mu môže súd povedať, že tak ste to mali blbci inak napísať a inak sformulovať, pretože to je podľa nášho výkladu tak a ten je záväzný. Čiže naozaj aj tá hlava štátu si bude musieť počkať na záväzný výklad súdu, ktorý celkom určite nebude dovolieb. Čiže blúzniť o úradnickej vláde v kontekste tejto búrky v Šerbli, lebo toto je naozaj bur, typická burka v Šerbli, ktorú ani úplne nerozumiem, že prečo niekto cítil v MBU potrebu rozpútať a práve teraz. Nerozumiem, lebo, lebo, sa mi presne nechce teraz konšpiratívne rozmýšľať nad tým, že kto na MBU mohol mať aké záujmy a úmysly, aby, aby túto absurditu vyťahol a teraz. Ale toto bola presne tá situácia, že tak ako ona dokáže nereagovať aj v prípadoch, Kedy by som o nej minimálne očakával, že bude, tak tu mohla úplne nonšalantne povedať, že počkajme si na výsledok. Tu by som mal nejaký typ výhrady. Ona, ona si nemusí počkať na rozhodnutie súdu. Ona si nemusí počkať vôbec na nič. Rozhodnutie súdu je záväzné pre nejaký typ konania štátnych orgánov, ale ona v tejto veci nie je viazaná vôbec ničím. Tým, že tej vláde bola vyjadrená nedôvera a existuje tam len podmienečne z vôle pani prezidentky, tak ona sa môže rozhodnúť hoci kedy, hoci. Ako samozrejme nejaké kritické rozhodnutie súdu by bolo... Po ňom by bolo neudržateľné, zrejme, aby tam taký minister ďalej pôsobil, ale inak je to proste len a výhradne na nej. A, to a je, je to politický typ rozhodnutia, ktoré ona si môže zvoliť svoje vlastné kritéria. Hoci nemusela by teda hovoriť, že je to nejaký protokol z NBU alebo, alebo neviem, čo to znie zmet, ako tento typ. Tu úrad... som sa chcel dopracovať, že to ja vôbec nespochybňujem, čo ty hovoríš, ona môže v útorok po v sviatkoch sa zobudiť a povedať, že práve som sa rozhodla, že vymenujem úradnickú vládu a nikto jej v tom nezabráni v zásade, lebo je to jej kompetencia. Ale potom s prepačením neblábolím o nejakom protokole z NBU, That's... lebo je to holý nezmysel no, to... A, a neznižujem tým naozaj svoju vlastnú váhu a autoritu. Tu už ťažko namietať, s tým absolútne súhlasím, aj, aj to tu viackrát zaznelo, ale, čo by ona dosiahla tým, keby dnes, akože skúsme sa na týmto že si predstav, že dnes vymenuje úradnickú vládu, ako a čo? Okrem toho, že poniesie ona za ňu zodpovednosť. V, tom, v tomto okamihu, kde vôbec nájde tých bláznov, ktorí sa nechajú vymenovať? Lebo tak, ako som hovoril pred nejakými dvoma, troma mesiacmi, že ešte by sa dali nájsť tí ľudia, na ktorých keď zatlačíš presne autoritou v celku populárnej hlavy štáty, teda hlavy štátu minimálne v nejakej bubline veľmi populárnej hlavy štátu, že keď si s nimi sadne takto naozaj, že z oči v oči, fyzicky, osobne e, položí pre nich kávičku a veľmi pekne ich popros, poprosí, že pre ten pocit zodpovednosti poďte nám pomôcť zachrániť túto krajinu. Tak pred tým štvrť rokom by sa ešte veľmi ťažko, ale možno boli našli použiteľní ľudia. Kto by to vzal dnes? Ak by to niekto dnes vzal, tak musí byť taký trubiroch, že vlastne nie je na tú pozíciu použiteľný a ak ju na tú pozíciu posadí, ponesie za toho trubirocha ona zodpovednosť. Čiže ona sa už podľa mňa dnes reálne nemá čím vyhrážať a každému je to jasné. Vidíš, a tu opäť viacej nesúhlasím, ako súhlasím. Podľa mňa tých ľudí by našla, ona má nejakú autoritu, nejaký typ obľúbenosti a nemuseli by to byť trúby rohovia. To si myslím. Potom, v čom súhlasím, je, že to nemá logiku, lebo to. Vyhrážanie sa, hrozenie, spomínanie úradníckej vlády. Ono to nemá slúžiť ako cieľ, to má byť prostriedok na dosiahnutie niečoho. Aspoň mal byť napríklad niekedy v januári. Vtedy bol zjavný cieľ, vtedy to o čo, o čo je, o vtedy to dávalo smysel, o čo je išlo, to znamená, voľby, aby boli v čo najskoršom termíne a, a keď vláde preskočí, alebo vládnej koalície, no, koalície, tomu zvyšku koalície, tak ich proste bude nútiť a bude ich odstavovať. Čiže súhlasím s tebou, teraz to nemá zmysel. Už ste skôr, ani keby sa o tom rovno dnes rozhodli. Hovorím, tam nemám námietku, ale jednu, čo mám, je, keď hovoríš, že nikto sa toho nebojí, nikto ju neberie vážne. Lebo ak na tomto celom je niečo pozitívne, tak sú to, a to viem z viacerých zdrojov, síce všetko nepriamo, že naozaj v tej, ani ne koalícii, vo vláde normálne panujú obavy že ich pani prezidentka odvolá a náhradí prezidentskou vládou alebo úradníckou, akokoľvek to názveš. Z čoho majú paniku predovšetkým ľudia, ktorí si hovoria demokrati? Pretože pre nich to pôsobenie vo vláde je vlastne jediným fórom a prostriedkom, ako získavať hlasy a popularitu pred septembrovými voľbami. Pretože v okamihu, keď ľudia ako Eduard Heger alebo alebo pán Káčer a poraď alebo pán Budaj prídu o ministerskú funkciu, tak sa opäť ukáže, že oni sú ako vlastne že politický luft. Ja, ja som zámerne nespom, nespom, nespomínal napríklad ministra obrany pána Jaroslava Naďa, lebo ten si svojou činnosťou aspoň nejaký typ viditeľnosti a u niekoho asi aj popularity ako, ako maják euroatlantizmu získal. Hej, že toto si ešte viem predstaviť, ale tí ostatní, oni naozaj v tom okamihu, keď, keď stratia toto fórum, tak z nich bude luft a, a naozaj oni sa obávajú toho, že sa to stane. Podľa mňa to nemá logiku, nestane sa to, ale ak majú tento typ obáv, tak tú situáciu takto Tie reči pani prezidentky vnímam, že majú aspoň jednu pozitívnu vlastnosť, že hentí ľudia majú nejaké obavy. Že jednu od zle spia. Dobre, tu mám ja niekoľko zlechanie súhlasných poznámok. Poprvé, myslíš to tak, že títo ľudia tým, že sú vo vlávnych funkciách získavajú nejakú popularitu alebo že si myslia, že ju získavajú ja si dokonca myslím, no popularitu o, oni majú popularitu zhruba rovnakú, ale dokážu dokážu predaviť, mať nejakú viditeľnosť môžu mať nejakú viditeľnosť, ktorú ale tu mal aj Miki Černák ktorú, nie, ktorú mô... aj Miki Vareha ja viem, čo ty tvrdíš by ale, ale, by... ale tu sa dramaticky nezhodneme to sa Pán dá. Pán pre... Vareha by sa úplne v pohode mohol uchádzať napríklad o miesto na Európskom dvore auditorov. Podľa mňa o tom vie viac ako neúspešný kandidát. A tiež má veľmi dobrú vizibilitu. Na, na tomto sa nezhodneme. Sedeť v tejto vláde je podľa mňa záťaž, neprínos. Nie, pre nich nie. Pre nich konkrétne nie, pretože... Schválny som to zdôrazňoval, že oni sú inak, že absolútny politický luft. Proste, tu mám nič. druhú výhradu, e, dokonca dve v jednom. Napríklad ja si nemyslím, že Rastislav Káčer je politický luft. On je pre ľudí, ktorých zaujíma zahraničná politika, presne to isté ako Jaroslav Nať na ministerstve obrany. Je to niekto, kto má veľmi jasné názory, veľmi jasný hlas. Tebe sa nemusí páčiť, akým spôsobom formuluje svoje myšlienky. Mne sa to napríklad veľmi páči. Toto je jedna výhrada. Druhá, že si si istý, že všetci členovia tejto vlády naozaj majú politickú ambíciu, že im na tom až tak veľmi záleží. Oni by možno chceli, aby tá strana, že nejakým spôsobom úspela bola v parlamente, aby sa dalo pozliepať niečo, čo nebude Robert Fico, veď to je ďalšia téma, ku ktorej sa dostaneme. Ale špeciálne napríklad u Rastislava Kačera si ja vôbec nie som istý, že sa mu jednoducho neuľaví, keď od tohto všetkého odíde preč a bude sa venovať svojim koničkom. Neviem, prečo sme zakotvili práve pri ňom. Alebo ale... ale si ho spomenul menom. Toho som spomínal mm -hmm. v rovine Luft, čo by som si ja teda dovolil nesúhlasiť v jeho prípade? To že je pokojne môžeš, ale to je, proste, že, to je podľa mňa zrejmý fakt. On, on nikdy nezískal ani štvrť hlasu, je pravda, že pretože nikdy nikam nekandidoval a ja viem, že má nejaký typ obľúbenosti u ľudí, ktorí radi čapkajú rozdrapeným vandrákom, keď hovoria to, čo im sa páči. Aj, akože to je podľa mňa zavrhnutia hodné, ale... Kto vie, isté platí to... o Jaroslavovi Nadovi? Ale veď tam sme, tam sme na tom istom, ale ten Jaroslav Najto robí aspoň nejakým spôsobom dlhodobejšie, má to nejakú matériu. Rozčapenejšie a vandráckejšie. Bez pochyby, ale aj zároveň politickejšie. Ale dobre, veď kľudne dajme akože, pána Káčera do tej kategórie k Naďovi, mne to akože žili netrhá. To, to, sú ľudia, to, to sú zhodou okolností tí dvaja ľudia u demokratov, ktorí podľa mňa, že reálne majú v rukách aspoň nejaký veľmi malý politický kapitál, o ktorom si ja nemyslím, že stačí na vstup do parlamentu, ale aspoň pár drobných pozbierali. Potom je to ešte Eduard Heger. Uvidíme, ja si myslím, že on je naozaj vyslovene, že on je, on je záťaž. Že on, on, je, on je politický náklad, nie politický kapitál. A potom je tam ešte vlastne kto? pána Budaja som myslím spomínal, ale ne, ne, si dávať pa, pardon, asi... Pardon, ale na, na, na ňoho sa dá zabudnúť, ako sme už zistili. Už, sa nám to už sme sa za ňoho ospravedlňovali, že sme na ňoho zabudli. Uh. No, mne sa zdá, že sme sa trochu zamotali. My máme asi rozpor v tom, že ja hovorím, že pre týchto ľudí, ktorí sami o sebe, hoci nejaký výtlak niektorí majú, je príliš nízky na to, aby respektíve... Je pre nich životne dôležité, aby k tomu svojmu minimalistickému výtlaku, aby ho zväčšili tým, že sa postavia na veľké pódium, v tomto prípade pódium vlády, ktorá je síce predovšetkým neobľúbená, ale má proste, to je jedno, či je to 15 alebo 20 alebo 35% nejakých sympatizantov spoločnosti, to im úplne stačí, ak oni budú akože tvárou tej vlády, oni nedostanú samozrejme 70% hlasov, ktoré nimi opovrhujú, ale z toho zvýšku im stačí, keď proste vyzobú tretinu a polovicu, to je to, o čo oni hrajú. Rozumiem ti, ja si osobne myslím, že z praktického hľadiska je toto úplne jedno, bez ohľadu na to, čo si oni myslia, že hlava štátu by toto mala byť schopná racionálne vyhodnotiť, že z praktického hľadiska je to Aha. úplne jedno a nemala by hazardovať so svojou vlastnou vážnosťou autoritou, pretože ona je naozaj ešte tá posledná, síce pravidelne zlyhávajúca, ale ešte existujúca záchrana brzda inštitúcií v rámci zlyhávajúcej slovenskej demokracie. A keď definitívne zhorí aj ona, tak akože naozaj nabúrame bez akejkoľvek šance. Na, že aspoň to stočiť do priekopy a nerozbiť sa o najbližší strom. K tomu nabúraniu sa dostajeme už každú chvíľku, Toto je len posledný... Po sa blížime k stene, áno, teda, alebo k stromu, čo to bude, viadukt diálničný, to je jedno, ne, ne, bude to tvrdé. Len poslednú vetu k tomu som chcel, že podľa mňa tie ich obavy sú úprimné a podľa mňa majú rácio v tom zmysle, že, že keby boli odvolaní, im to naozaj skomplikuje ich politickú perspektívu v zmysle dostať sa do parlamentu. Oni inú akože, ambíciu v zásade nemajú. Keďže posledné... oni sú súčasťou problému a nie jeho riešením, rozumiem, že oni to autenticky môžu takto prežívať, ale trvá na tom, že hlava štátu by mala mať náhľad. Tam asi e, ťažko sa sporiť, keď niekto povie, že lava štátu by mala mať nadhľad. Každý si ho interpretuje nejako inak. Ale už môžeme ísť do havárie. Totiž krátko pred tým, ako som sem išiel, ma požiadali v našich novinách, že či by sa nedal napísať komentár k ideálne napríklad k prieskumu preferencií, pretože sme mali nový, ešte nezverejnený, tak som si ho trochu pozrel a naozaj som, k tomu, čo som sa dostal, tam boli len tri čísla, možno, že už vyšli všetky, ale v tom, čo som videl ja, boli tri, bola to nejaká... Teraz nech sa na mňa nikto nehneva. Nespomínam si meno tej agentúry, pretože to je agentúra, ktorá sa zvyčajne politickým preferenciám nevenuje, nemeriava ich, ale je to normálny regulárny člen Sava a tých ďalších organizácií. Akurát vykonala svoj prvý volebný model. No a vypadlo z neho. To, o čom sme sa tu rozprávali, myslím si, že aj minule, aj predminule, totiž, že keď hlas príde o tú líderskú pozíciu, tak on vlastne stratí oveľa viac ako tých pár percent, lebo to líderstvo vlastne jemu dáva, tak povediať, právo na existenciu. Čo sa v tomto prieskume ukázalo, že odkedy sa to zmenilo, tak tie trendy budú ťažko zastaviteľné, ten prieskum ukázal, že smer má že už je jasne prvý, že má 22%, Pellegriniho hlas 14% a, a tretie bolo, myslím, progresívne Slovensko s 13%, čiže hlas už ako keby už ani druhé miesto nemá vonkoncom isté a podľa mňa tento trend bude pokračovať. Je mi ľúto, že som si nestihol vyňúrať niekde zo systému tie zvyšné čísla, ale predpokladám, že napríklad republika tam nebude mať výrazne menej ako 7-8%. Keď si pozliepaš tie čísla, tak už to naozaj tie, tie vylúčovania nie len smeru a fašistov, ale aj Petra Pellegriniho sa zdá čoraz ako keby, že absurdnejšie, že akú väčšinu chceš potom poskladať v tom parlamente? Mňa tie čísla neprekvapili. Na Facebooku nájdete tu projekt, volá vlastne sa to Vox Politico, ktorý každý deň prinášam čísla, čo dajú sa tam krásne sledovať trendy. Je, ro, robí to malá agentúra, ktorú e, v médiách zväčšaj ignorujeme. E, politici ju veľmi dobre poznajú a veľmi úzkostlivo sledujú, pretože opakovanie vo viacerých voľbách e, mala v podstate najpresnejšie výsledky. A hlavne t e, to, ako oni zobrazujú trendy. Ja som mal obrovskú výhodu pred ostatnými voľbami, že mňa upozornili na Igora Matoviča predtým, než ho začal ktokoľvek merať. Najprv som sa im vysmial, e, potom som ich začal brať vážne. A toto sa opakovalo v mnohých iných situáciách a oni, tento trend, už u nich čítaš nejaký čas. Že naozaj smer rastie, hlas padá, že smer je už prvý, Peter Pellegrini to nedá, zjavne. Samozrejme, môže sa stať niečo nepredvídateľné a môžu sa trendy zlomiť, ale ak to pôjde ďalej, tak ako to ide teraz... Tak určite nabúrame. Otázka je, že do akého typu prekážky narazíme, ako rýchlosťou a či to prežijeme na invalidnom vozičku alebo iba s barlami, alebo to neprežijeme vôbec, obrazne povedané. Ale nádej na to, že sa udržíme na nejakej ceste k demokracii, ktorú tu stále iba fejkujeme a nemáme, ja dnes úplne nevidím. v tomto som opatrnejší. Možno, že, že, len proste pestujem nejaký typ nádeje, lebo ja si pamätám, keď vznikala koalícia Smeru a SNS a, a les, nie les, pardon, a HZDS, tak podobné apokalyptické hlasy zaznievali, že to nás to proste stočí niekam do Bieloruska, umrieme. Ja nehovorím, že, že tá vláda robila dobré veci, tá vláda bola naozaj zlá, dopustila sa mnohých nepekných až škandalóznych vecí, ale o ohrození demokracie ako takej sme asi nemohli hovoriť. Ja viem, že teraz je tá Musím situácia, ten medzinárodný aj kontext je úplne iný. Ja som vtedy v nejakých apokalyptických dimenziách ani neuvažoval o tej vláde. Toto konca Keď ani, ja to by som vedel aj niekde nájsť. Lebo uh, u Roberta Fica bolo v tom čase v kontexte tej doby a jeho záujmov úplne jasné, že on to do Bielorúska točiť nebude. Že sa bude snažiť hrať na dve strany. Uh, čo robil v zásade veľmi šikovne a nič uh, zásadné nepokazil vlastne do okamihu, kým potom teda nepadol. On naozaj uh, mal snahu udržať nejaké zdanie, že my sme tu vlastne západnejšie ako západ, lebo to bol jeho aj v tom čase zištný osobný záujem. Dnes je jeho zištný osobný záujem presne na opačnej strane barikády, preto sme v takej nebezpečnej situácii. Áno, tu veľmi nerada, ale s tebou súhlasím. Akurát sa mi to ťažko predstavuje, že čo on vlastne presne urobí, hej, že či a teraz to začne dávať na Orbána v nejakej miere. Že... Tu by som Čo mal začne, návod? Skupo... Nepredstavuj si. Pozri sa, ako sa to robí. Ako sa to robí v Rusku, ako sa to robí v Maďarsku a priradte k tomu časový faktor. On nebude mať 15-20 rokov, aby pomaly varil žabu ako Viktor Orbán. Bude to musieť urobiť rýchlo, špinavo. Máš jednu nevýhodu oproti mne, že v 80, 70 -tých, 80 ych rokoch v 70-tych si ešte nebol v pláne. Tie 80. už v druhej polovici boli také liberálne, ešte to, čo si pamätáš, ty zväčša zo svojho života je už po roku 89. Ja som v tomto type režimu vyrastal a preto viem, ako on dobre funguje, zvlášť tu v našej kultúre. Budeš prekvapený, koľko ľudí z večera na ráno prehodnotí svoje postoje, uvedomia si, ako veľmi, veľmi sa mýlili a pochopia, že všetci sme Slovania, Rusi sú naši bratia, Američania tu ohrozujú našu existenciu, chcú nás štvať proti bratským slovanským národom. Budú to ľudia, o ktorých by si to dnes nevedel predstaviť, pretože majú ženy, deti, hypotéky, potrebujú kupovať jedlo, potrebujú chodiť do práce a nemajú kam odísť, lebo trebárs, alebo nemôžu odísť, lebo tu majú starých a chorých rodičov, o ktorých sa potrebujú postarať, čiže sa prispôsobia. To neznamená, že ti budú cieľenie robiť zlé, ale nebudú ťa vešať, možno sa prídu pozrieť, obrazne povedané. A dosiahnuť to je lancné, jednoduché a ani to nemusí byť také hrozné, ako to vyzerá na prvý pohľad, pretože v podstate, keď chceš konsolidovať taký režim, aký potrebuje záviez Robert Fico, tebe stačí naozaj, že urobiť to, čo urobil Igor Matovič, čo mu, už mu prešli a pal cestu, že strčia do väzby pár nepopulárnych ľudí a potom ich pustia po pár rokoch. Možno dostanú všelijakí tí nočné suky a podobné združenia všelijakých násilníkov dostanú odkaz, že chlapci v najbližších dvoch týždňoch, keď urobíte nejakú sprostosť, nikto vás nebude hľadať. Čiže niekoho niekde možno Možno vznikne nejaký ďalší Daniel Tupil, len, len bude známejší, alebo niekoho ne, ne, dobí. to je jedno. Že ne, nejaké malé násilie, lebo na Slovensku nemáme úplne radi, že veľké násilie a veľa zabíjania. Len toľko, aby ľudia pochopili, že je to vážne, že sa treba bať, aby sa mohol minister vnútra postaviť pred kameru. Dajme tomu, že minister vnútra Milan Mazurek povie, že... E je nám ľúto, je to ohavný zločin. Samozrejme, urobíme všetko preto, aby sme vypátrali a potrestali vinníkov, ale musíte pochopiť, že títo zradcovia národa si sami privolali na, na svoje hlavy hnevu ľudu a policia nemôže byť všade. My nedokážeme garantovať v tomto okamihu ich bezpečnosť. Ľud je veľmi rozhnevaný, národ sa hnevá. Nepáči sa nám to, odsudzujeme to, ale rozumieme tomu. A keby bol Niekto povedzme, že vo veľkom biznise alebo v mimovládnom sektore, že veľmi nechápavý, no tak mu niekto príde normálne osobne povedať, že my fakt nevieme garantovať vašu, vašu osobnú bezpečnosť na Slovensku. A im stačí, keď tí ľudia odídu. To nebude krčovita potreba niekoho personekvovať. Jednoducho, to, čo sa stalo v Maďarsku. Maďarské elity odišli, tie skutočné. To, čo tam je. je to, čo bude verne slúžiť režimu a tým pádom už žiadne ďalšie voľby nepredstavujú pre režim žiadne riziko. Jednoducho nemá takého vyzývateľa, ktorý by ho reálne dokázal poraziť. A, a tie voľby dokonca môžu byť naozaj no, slobodné. Len nemáš proti kandidáta. E, a tie zákony, tých pár málo zákonov, ktoré ešte treba prijať, ako zákon o zahraničných agentoch, bez problémov, tým pádom máš mimo vládky von z hry, e, trošku upravíš nejaké tie zákony o médiách, ktoré už táto garnitúra celkom dobre nastavila v podstate možno stačí len zmeniť ich výklad a médiá začnú mať obrovský problém. A do 4 rokov je vymaľované. Máš na to 4 roky. Za 4 roky nespoznáš tú krajinu a pritom je to stále štvoročný proces je dosť pomalý na to, aby sa to neudialo tempom, že to vyvolá nejaký tuhý agresívny odpor nejakej relevantnej väčšiny. No, keďže Ty to podávaš vo veľmi živých, to znamená čiernych farbách a, a viem si to úplne realisticky predstaviť, tak ja upokojím diváčky a poslucháčky, že ono to určite v žiadnom prípade takto byť nemôže. Pretože... Toto sa nestane, to vieme, pretože ľudia by to, ľudia by to nikdy nedopustili, oni by si to nikdy nedovolili a nám sa to predsa nemôže stať. Ja v sebe ale naozaj úprimne chovám nádej, že to bude nejako inak. Hoci teraz si budem protirečiť, lebo som si nachystal do listárne také odkazy, čo mi prišli do schránky. Neboli to priamo v tomto prípade reakcie na to, čo si tu rozprávame, ale na jeden môj komentár, ktorý som napísal cez týždeň, lebo som vydesený zistil, keď som sa pozrel na niektoré čísla, že poprvé je vlastne z toho posledného prieskumu fokusu, so zdesením sme si mohli niektorí všimnúť, že napríklad zároveň dokáže rásť aj smer aj republika, aj to neublížiť nikomu z tohto spektra. To poprvé, čo, čo je samo o sebe dosť tesivé. je povedané, Robert Fico nevykráda republiku, ako si mnohí mysleli. Ale no, veď on to bol aj pomerne rozumný, predpoklad, že môže to tak byť. Vyvinulo, alebo aspoň zatiaľ sa to vyvíja inak, to poprvé. A po druhé, keď som sa pozrel na tie čísla republiky, hoci to sú naozaj malé vzorky, to treba čestne priznať, tak tam som sa dozvedel, že lebo ja som logicky predpokladal, že oni vlastne prevzali celý elektorát LSNS až na možno nejaké drobné a možno sa k tomu niečo nalepilo, že v nejakej miere mohla byť tá ich umierňovacia kampaň, hej, lebo oni chcú byť náckovia nie v uniformách s fakľami, ale v oblekoch. A zistil som, že oni majú z toho pôvodného elektorátu Ljosa na S len jednu štvrtinu, len 25%. Všetci ostatní tam prišli na novo. To znamená, v nejakej miere to bude kombinácia podľa mňa tých faktorov, že ten ich extrémizmus sa stal priateľný pre oveľa širšiu masu ľudí ako dovtedy, lebo predtým tá lesona mala proste ten strop niekde medzi 7 a 9 percentami. Môžem len, uh, ja si totiž dlhodobo myslím, že problém nastal v okamihu, keď ľudia, ktorí naozaj autenticky sympatizujú s extrémom, ktorí spomínajú na vyvezenie 70 tisíc vlastných spoluobčanov, na smrť s vidinou prevzatia ich, maje, ich osobného majetku. Na to spomínajú s nostalgiou, s pozitívnym sentimentom. To, to nie je, že oni sú vydesení z koncentračných táborov, im sa to páčilo. E, tak a s, nemalá skupina ľudí, ktorá má tento pozitívny sentiment k nacizmu, zistila, že to, čo si oni myslia a autentické, čo sa v ich rodine dedí z generácie na generáciu, že to nie je hamba, to je mainstream. No. Toto nám priniesli sociálne siete. A ja v tomto vidím naozaj silnú mobilizáciu voliča, ktorú vlastne nerobí republika, nerobí ju smer, robí ju táto vládnúca garnitúra tým, ako zle robí svoj job. Išiel som sa k tomu dostať. Keď ma necháš, ja to dopoviem, lebo ten prvý faktor je tá, akože tá priateľnosť toho extrému, čo sa podľa mňa v nejakej miere stalo. Druhý faktor je, že to prezlečenie z tých unifóriem do, do tých oblekov bolo v nejakej miere úspešné. No tak som k tomu napísal taký pomerne vydesený komentár a, a na počudovanie mi prišlo viacero do konca e-mailov, ale že naozaj slušných. Kde mi tí ľudia terajší voliči republiky vysvetľovali vlastne kultivovaným jazykom bez gramatických chýb, prečo oni tam prišli. Jeden dokonca, ja neviem, že do nejakej miery môžeš veriť tým mailom a do nejakej nie, ale tým, že tých mailov bolo viac, tak ma, ma to zaujalo, že je to asi nejaký širší fenomén. A jeden mi dokonca písal, že je bývalý volič progresívneho Slovenska, ale proste, že on sa na tento typ politiky, hoci podľa tá vláda spes nemá nič spoločné, ale tak nejak je to vnímané, že on sa na to nemôže dívať, on proste otočil o 180 stupňov a, a je mu to proste úplne jedno. A presne argumentoval výkonom tej súčasnej vlády, že to proste, že on si aj myslel, že sa to, to má nejako inak robiť západne. Slovo liberálne asi nepoužil, lebo to je pri tej vláde problematické, ale proste nie, že, že jemu sa to, v ňom sa to proste zlomilo a on je napríklad ochotný voliť republiku alebo napríklad dokonca aj smer. A, a toto je zjavne nejaký širší spoločenský fenomén ja keď som si to prečítal mňa vlastne oblial studený pot že sme proste že úplne definitívne v háji áno táto vláda naozaj ak je v niečom dobrá je to v mobilizácii voliča ja by som si typol že budeme mať v najbližších voľbách e, buď rekordnú volebnú účasť alebo ju budeme mať rovnakú ale s tým že príde úplne iný typ voliča, ako chodil doteraz a ten, ktorý chodil predtým, zostane sedieť doma. Aj to je ešte možné. O toho bude závisieť, koľko strán zostane mimo parlamentu a ako veľa alebo ako málo sa ich dostane dovnútra a s tým bude potom súvisieť naozaj štruktúra budúcej moci, ale na, na tieto predikcie podľa mňa naozaj priskoro. Ale to vidíme, že táto vláda voliča masívne mobilizuje a Robert Fico a Republika ho veľmi úsilovne a efektívne zbierajú. Tam ťažko na mňa ma zaujalo to, keď si hovoril o rekordnej účasti. To si naozaj nemyslím a aj, aj neviem, že vo vzťahu k čomu to má byť rekord, hej, že či vo vzťahu od roku 90. Zkuškov, ale... Test peniazmi by som neabsolvoval. Bež, lebo v roku okamínu. 98 si mal účasť okolo 85%, v 90-ke e, sa to blížilo. Takže to, to, to asi na... ber, berme rekord v porovnaní s predchádzajúcimi dvomi, tromi volebnými cyklami. No a to si tiež nemyslím, lebo na, napríklad v minulom volebnom období bola veľmi, veľmi vysoká tá účasť 60%. 5, 6, 7, tak nejak bola, bola solidná, no. na naše pomery veľmi vysoká, potom dlhodobom vlastne buď poklese alebo zastavenie niekde okolo 60 sa to výrazne zdvihlo. Podľa mňa toto sa nestane tá účasť nebude, ne, nedosiahne ani minul, ne, minulé ne, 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 ne čísla. Nebudem sa hádať, ja tu vidím naozaj tie dve možnosti, že dovtedy ešte môže byť tak zlé, že takmer všetci pôjdu voliť niečo úplne nepričetné, alebo to, to môže ísť po tej trajektórii to, to, toho pomalého vyhnívania, ako to ide teraz, že naozaj ten, ten, volič, ktorý doteraz chodil vždy, zostane znechutený sedieť doma a ten, ktorý nikdy nebol voliť, pôjde voliť niečo nepričetné, čo ale môže spôsobiť v praktickom efekte oveľa horší volebný výsledok, ako keby prišlo veľa voličov. No, skôr som chcel povedať, že to dopadne tak, že proste prídu iní voliči. Toto si mal v nejakej miere v roku 2012, si to mohol pozorovať, mm -hmm. že tá účasť sa nejak dramaticky nechýlila od iných volieb, ale tie boli, výsledky boli radikálne odlišné, lebo napríklad tí sklamaní pravicoví voliči. Zostali doma. Tí zostali doma a, doma a prišli tam nejakí iní, ktorí dali tomu smeru enormne široký mandát a enormne silný. Závisí od toho, ako veľmi to bude aj Robert Fico napríklad vo volebnej kampani hrotiť práve... Ale, lebo toto je jeho výťazná volebná téma, že my nechceme vojnu s Ruskom. Ak ju bude veľmi hrotiť, zároveň môže spôsobiť ten nechcený efekt, že zároveň bude mobilizovať tých ľudí, ktorí zase nechcú patriť do Ruska. Uvidíme, uvidíme. Fakt, fakt na toto je prískoro. Ešte, ešte, nezačala reálne kampaň. Nevieme, s čím do niekto pôjde. Ešte nevieme, čo všetko dokáže táto vládna garnitúra vyviesť za tých zostávajúcich všetkých Pre Boha nestra, že si to začne potom predstavovať. Vieš, že... A oni ma aj tak ako prekvapia, lebo o, oni vymyslia... si dokážu prekvapiť. Ako oni sú bezodní. Úplne naozaj sú bezodní vo svojej kreativite. čiže na, na, na tieto prognózy je naozaj skoro skôr tu vyjadrujem nejaké svoje obavy. Ale to, akým spôsobom bude Robert Fico vládnuť, ak sa mu podarí naozaj pevne uchopiť vládu, že sa bude môcť sám za seba on rozhodovať tak, ako on chce, bez nejakých obmedzení, toto nie je jadrová fyzika. On dnes používa priamo retoriku Viktora Orbána, že je veľmi kvalitný preklad z Maďarčiny, ktorý je zároveň veľmi dobrým prekladom z Rúštiny, tu už, ja už som počul Roberta Fica presne vysloviť tú tézu, že Donald Trump vyhrá voľby. A všetko bude inak. A naozaj, ak ich vyhrá, všetko bude inak. A momentálne v Spojených štátoch e, sa mi zdá, že sa im darí robiť presne tie isté chyby, no nie, ako keby kopírovali, že malé Slovensko, ktoré nemá demokratickú tradíciu a nevie, čo si má počas s demokraciou, a tam ako keby naozaj, že či môže byť tá idiocia nákazlivá, že niekto tu je, Igor Matovič uhryzol nejakého amerického diplomata, ktorý sa stretol so svojím prezidentom a aj keď dobre prezident s týmto Spojených štátoch veľa spoločného asi nemá, ale, uhryzol tam nejakých ďalších ľudí, šíri sa tá nákaza, ja nemám teraz to trestné stíhanie do náhoda. To Trumpa. už som sa chcel spýtať, že to už sme premostili U, k Trumpovi. Už hek? premostujeme, lebo veď to naozaj bizarne podobne pôsobí stíhanie Donalda Trumpa vo mne vyvolá veľmi podobný dojem ako krčovité stíhanie Roberta Fica. Lebo tak to, ja naozaj nepochybujem o tom, že Robert Fico nesie plnú politickú a morálnu zodpovednosť za to, že tu vybudoval gaunerský odporný štát, ktorý, ktorý by nemal existovať v Európskej únii v tejto podobe ale je to politická morálna zodpovednosť, nie je trestnoprávna. Mne zatiaľ nikto neukázal také dôkazy, ktoré by podľa mňa mohli obstať v trestnom procese. Tak krčovitá potreba, že silou mocou stíhať akurát jeho osobne, to, za tým je veľmi ťažké nevidieť práve tú motiváciu, že on je ten politik a my chceme zabrániť tomu, aby sa niekedy mohol vrátiť k moci. No, tomu sa zabraňuje politickou prácou, netrestným stíhaním. Trestné stíhanie je úplne kontraproduktívne. A to isté sa teraz deje v Spojených štátoch, kde Donald Trumpa momentálne stíhajú, pretože dal nejaký úplatok nejakej pornoherečke, aby sa neprevalilo, že s ňou niečo mala, a ešte, že mal nejaké nemanželské deti a riešia to ako úplatky a zle financie vo volebnej kampani, čo, čo asi aj technicky sedí, ale ešte stíha ho štát New York za federálne zločiny, čo nie je úplne OK. Navyše, aj keby ho rovno posadili do basy, v Spojených štátoch môžeš kandidovať za prezidenta ako odsúdený zločinec, ktorý sedí v base. Môže to znieť čudne, ale je to tak. Dokonca boli precedenty, že keď ľudia kandidovali z basy. Aj ťa môžu zvoliť. A potom sa Predpokladám, že sa môžeš aj sám omilostiť v okamihu, keď ťa zvolia a z tej basy odíde, že budeš vykonávať prezidentský úrad. Jednoducho americká ústava na toto vôbec nemyslela. Necháva to na voličovi, že snad nebudeš taký debil, aby si to hodil zločincovi. Ale v prípade Trumpa by to mohlo ísť a jemu by málo čo pomohlo viac, ako keby kandidoval z basy v tomto okamihu. Lebo on už nebol úplne na tej vlne, na, na, na ktorej ho z toho bieleho domu vynieslo von. Ako už, už sa spúšťal po opačnej strany, strane tej, tej, tej vlny a začínal klesať. Toto ho môže znova vyniesť hore. Takisto ako na Slovensku neuveriteľne pomáha Robertovi Ficovi, že on môže legitímne hovoriť, že jeho tu šikanujú z politických dôvodov, lebo ja si neviem predstaviť, ako by som obhajoval, že nie za týmto nie je ani náznak niečoho politického. Lebo politici vôbec nemajú čo komentovať trestný proces to bož, keď stíhajú ich oponentov. Vtedy majú držať hubu, taktne mlčať, byť ticho a jediná ich odpoveď na túto situáciu môže byť, že je to v rukách orgánov činných v trestnom konaní, počkajte si na, na právoplatné rozhodnutie súdu, ak nejaké bude. Bodka. Ja som tu oveľa zdržanlivejší, napríklad preto, že ja sa čestne priznám, že ten americký, tie americké udalosti vlastne vôbec nesledujem, len som zachytil ten prostý fakt, že ho stíhajú pre hm, ako to je, že on vlastne, to je aj akoby daňový podvod, že si dal tie, tie, výdavky do nákladov a potom si ich chcel odrátať z daní, čo sa mi zdá, že všade na svete proste pomerne vážny delikt, lebo na málo ktoré veci je štát citlivejší ako na svoje vlastné peniaze a naozaj neviem posúdiť, že do akej miery je za tým politický tlak, čiže toto sa neodvážujem vôbec hodnotiť, len chcem povedať, že tie orgány činné v trestnom konaní na to proste, oni majú zakázané hej, na to prihliadať. Oni nemôžu pri tom, že či niekoho obvinia, obžalujú, proste zvažovať, že či náhodou tomuto zlému človeku v skutočnosti nepomôžeme v jeho politickej kariére. Toto proste oni nesmú robiť, ani z jednej, ani z druhej strany. Proste majú si robiť, čo je ich povinnosť. Plne súhlasím. Podstata je, že nielen, že na to nesmú prihliadať, ale ešte to tak aj musí vyzerať, že na to neprihliadajú. A to sa v tomto okamihu nedá povedať ani o Slovensku, ani o Spojených štátoch. Ale to oni, ne, to oni nemusia mať proste vo svojich rukách. To už je potom vina tých politikov, keď proste napríklad toho veľa trepu, Veď a neviem, o tom, ako to o tom vyzerá to v Spojených štátoch, uh, že tam debatu a... ja nesledujem, len jednu vec som chcel, že môže sa to zdať, že banálne, hej, lebo tak sa veľa ľudí na to díva, veď je to prezident, teda bývalý, hej, a, a môže mu to pomôcť a je to vlastne, hej, a nikoho nezavraždil, hej, je, tam ide o, o to, že vlastne pripravilo... Nikdy a... bývalého prezidenta nestíhali v Spojených štátoch, mimo nejakej pokuty za rýchlu jazdu. Hej, ale riešilo sa to napríklad milosťami a podobne. Vieš, že pra, pre, preto nestíhali to, je, že v Československu neboli stíhaní predstavitelia komunistickej strany. No áno, pretože keď ich mali stíhať, tak ich proste členstva zbavili. To znamená, že žiaden stíhaný nebol. Len som si spomenul, že a keď Billovi Clintonovi, myslím si, že mu hrozilo odvolanie, respektíve, že bude ten impeachment úspešný a, a dostane sa to bude hroziť strata funkcie, tak dôvod, prečo on mal o tú funkciu prísť, ak si to dobre pamätám, z našej prestížnej fakulty, tak bolo klamstvo pod prísahou, čo, čo znie strašidelne, že klamstvo pod prísahou, ale tak on klamal o svojich, povedzme, súkromných záležitostiach s istou stážistkou v Bielom dome. Na čo ľudský môžeš povedať, že však No, tak to chápeme. To za on, on zatolkať. naozaj akože týmto neublížil Len Spojeným to, štátom. Tiež to nakoniec neskončilo stratou funkcie. No neskončilo, Hocipre, ale úplne pod prísahou. No áno, ale rozhodli o tom proste tí uh, politici, lebo proste tak. No už takto. Ale, takto, že, ale bola to, bola, to, normálne seriózna agenda a vážne sa tým ten... Uh, o tom rozhoduje samého re, reprezentantov. Sa mi zdá. Ja sa Nie. priznám, že v celej tejto záležitosti sa jednoducho aj viac spolieham na názor renomovaných amerických komentátorov ako Farid mm. karia, ktorí hovoria, že tu naozaj stíhajú síce správneho človeka, ale za úplne nesprávnu vec. A považujú to za kontraproduktívne. A môžeme naozaj brať ako holý fakt to, čo hovorí Viktor Orman a Robert Fico, že ak Donald Trump vyhrá americké voľby v roku 2024, všetko bude inak. Putinovi stačí zmráziť konflikt na Ukrajine do amerických volieb, ak vyhra Donald Trump. Naozaj bude všetko inak. A bude všetko inak takým spôsobom, že dnes sa ešte môžeme utešovať tým, že veď pri najhoršom nám tu tak nenaznačia, že nám bude lepšie niekde mimo Slovenskej republiky. A my sa teda smutne zbalíme a odtiahneme niekam, kde nám bude lepšie a bezpečnejšie ale potom môže nastať taká situácia, že naozaj už nebude ani kam zmiznúť. Ja len sa opravím, že zdá sa mi, že o, o impeachmente rozhoduje Senát, ktorému vtedy predseda, predseda Toto Najvyššieho sú ktoré... súdu. Pretože, zdá sa mi, že takto to je, pretože inak mu predseda akože viceprezident, ale ten by bol v konflikte záujmov, vieš? lebo keby akože potom by nastúpil tam on, takže tomu nepredseda on, ale predseda Najvyššieho súdu. Ale to len naozaj technicky. Toto... Mne sa nechce do týchto zlých scenárov, takže máme aspoň jednu peknú vec za celý týždeň. To znamená, že aspoň nepochybne peknú vec, že Fínsko sa stalo, dobre si pamätám, 31. členom NATO. Na to. Dobre si to pamätáš predvčerom, ak sa nemýlim? E, tak nejak. E, zábavné na tom je, že Sanamarin fínska premiérka, ktorá doviedla, ktorá naozaj veľmi... úspešne, štatisticky aspoň, že na počet úmrtí veľmi úspešne previedla svoju krajinu covidom, úspešne ju doviedla do NATO a vo víkendových vojmach tvrdo narazila. Vládu bude skladať pravica. Zatiaľ to vyzerá tak, že s niečím, čo je na finské pomery niečo ako u nás republika, predpokladám. Je to taká euroskeptická, populistická pravica strana Fínov, to hovorí za všetko. To, to sú tí bývalí praví Fíne, nie? Sa mi zdá, že to tak nejak kedysi vznikalo. Sanemani sa vzdáva aj funkcie predsedníctva vo svojej vlastnej strane, čiže vlastne po štyroch rokoch veľmi úspešnej vlády sociálnej demokracie sa to tam obracia nejakým zvláštnym smerom. Samozrejme, vo Fínsku to bude znamenať niečo úplne iné, ako to znamená na Slovensku, ale je, je, to taký pre mňa je to taký zvláštny signál, že tento proces, ktorý sa deje u nás, je naozaj globálny. A že tým netrpíme my, len my dnes si môžeme s hrdosťou hovoriť, že sme avantgardou Európskej únie v tomto. Ten proces podľa mňa je globálny, v tom s tebou súhlasím, keďže o Fínsku viem veľmi málo až nič, tak neviem, že či tam tie konkrétne udalosti sú, sú nejaké, akože v súhľade s tým, alebo to proste nejaký typ... Údajne je to veď, o ekonomickej diskusii, to sa že občas stáva. sa krajina počas krízy zadlžila a finie majú pocit, že toto teda nie je veľmi dobré mať takéto dlhy a preto sa rozhodli a to by som ešte rozumel, že volia tú, tú tradičnú, konzervatívnu pravicu, ale tam naozaj prudko narastli práve tá strana Fínov, ktorá, ktorá nenalepkujú ako extrémistov, ale naozaj na fínske omery by to mohlo zodpovedať niečomu, ako je republika, kde už sa nehajluje a nosí sa kravaty. Čiže v skutočnosti to je možno niečo ako sloboda a solidarita? Hej, že, že e, boj proti áno, migrantom áno, tak? Áno, áno, Čiže v skutočnosti ešte, to nevnímam, ako, alebo možno trochu veznuté sme rodinou, nie? V zásade, ja som, ne, nechcel by som teraz e, nálepkovať celú stranu, ktorá už má jedováto zelenú farbu a volá sa saska a ešte nie sú holi, ale už sú bosí, lebo sú tam ľudia, ktorí ma prekvapujú práve tým, že nemôžu byť s Richardom Sulikom hodnotovo, že kompatibilní, že absolútne v ničom, ale Richarda Sulika ja naozaj dlhodobo vnímam ako Milana Uhríka pre živnostníkov, finančných poradcov a kryptomesiášov. Áno, uvediem to na pravú mieru. Skôr som mal na mysli... Uh... <coughs> Eh, ekonomicko-spoločenskú doktrínu Richarda Sulíka a euroskeptickú eh, a ani nie stranu v zásade ako aj takú. V celku protizápadnú a takú ve veľmi ekonomicky sebestrednú a egoistickú. Ako vieš, že keď sice vieš zrátať, že koľko je dve a dve, ale akýkoľvek komplikovanejší výpočet ti už uniká. Vy si zrátať, koľko máš peňaženke a to je celá tvoja matematika. Ja tak. teraz hapkám a rozmýšľam, že, e, e, či sa tomu venovať, či už sme osobe Richarda Sulika to Venovali že možno viac ja, pozornosti, ako si zaslúži. Alebo veď, o, ešte dostane priestor o, o všeli, ku všeličomu. Ja som bol prekvapený, ale vidíš, toto sme nemali v pláne, ale veď to je náhodou zaujímavá téma, možno sa to bude aj niektorým diváčkam a poslucháčkam páčiť, respektíve zaujímať, lebo prešli nejakým rebrandingom v tej Saske. Ma, tá strana sa stále volá Sloboda a Solidarita, len akože komunikujú značku e, Saska a keďže ja o tom vôbec nič neviem tak môžem len laicky povedať že mne sa to príliš nepáči a, a zdá sa mi to ako taký zúfalý výkrik ale no ľudia, to ktorí o tom léka. aj niečo vedia tak hovoria, že je to že úplne dobre a teraz ide o to v akej miere bude to heslo meníme hru a tak naplnené nejakým obsahom že môžeš prekresliť billboardy a tváre a, a odfotiť ich na novo ale kľúčové bude, či to bude mať aj nejaký obsah akože tá vonkajšia fasáda zmenená, či bude zmenené aj to vnútro, lebo veď už sme mali aj nový smer a, a to vlastne dávalo viacej logiky možno ako táto nová sáska, lebo tam aspoň vystúpil do popredia ten Peter Pellegrini a tvárili sa, že Robert Fico je taký už vyžitý model, ale to v prípade tej sásky ja zatiaľ nevidím. Je pravda, že toto je len úplne že najprvejšia fáza kampania a zrejme má dojsť aj nejaká obsahová zmena. Alebo... Keby Richard Sulik už nebol jej súčasťou, asi by som tomu rozumel viac, hoci práve aj ten vizuál sa silne prieči môjmu vkusu, ale beriem to tak, že už som dinosaurus. E Jednoducho ne, ne, nemám tento fetý, že nerobí mi dobre, keď mi niekto tlačí napríklad svoje bose nohy do ksichtu. A to bolo ináč len tak mimochodom, s tým oni ako nepracujú, ako s nejakým vizuálom. To sa mi zdá, že len pani Kolíková alebo ešte niekto... To tak niekto ako, nemal vhodnú Na sociálnu sieť si to neviem. proste zavesili, ale to nie je vec, ktorú budú dávať na billboardy, ak som dobre pochopil. Už v tom prípade je to slušný fail komunikačný, ale dobre teda farba je asi naozaj otázka individuálnych preferencií. Rozumiem, že sa chcú konečne odlišiť od tej Kotlebovsky zelenej, hoci ono to bolo čarovné, že, že tie ich zelené boli tak blízko seba. Ale to Bolo to čaro nechceného, ale nechcem povedať, že tam tá... mne sa to páčilo. Ty si dobre povedal, že Saska mala takú tú jedovato zelenú. Až, až, teraz má naozaj jedovato zelenú. A tí, tí Kotlebovci mali takú tmavo zelenú. to naozaj, že Hej, to... boli bledozelení, tmavo zelení. Teraz je to už také, že neónkovo zelený a tmavo zelený. A to už e, Proste ani... títo sú takí, že... To, toto sú tí, že zelení 21. storočia a tí, ko, tí Mazurekovci a Kotlebovci sú takí tí e, zelení prvej polovice 20. storočia. A to sa mi zdá, že, že Saske v tomto prípade aj naozaj kriúdiš... Konzervatívny alebo spiatočnícky zelený a pokrokový zelený. Už to asi... asi nechám, tí to poznajú tak... aj krypto a tam tí halúzia o zlatom štandarde. Vieš, keby sme išli do ekonomiky. Kryjúdiš, podľa mňa, teraz Saska. Ja mám voči to... množstvo výhrad. Veľa som tu tlmočil a ešte budem, ale... Áno, nechcel by som toto házať naozaj na celú stranu. Ja takto čítam predovšetkým Richarda Sulíka, pretože tam bolo veľa ľudí, ktorí sa nakoniec vždy aj vymedzili voči Richardovi Sulíkovi a nezabudneme, že to, s čím on šiel do politiky, že má okolo seba veľké množstvo odborníkov, to dávno neplatí, tí zdrhli ako prvý. Ono to ani až tak úplne v skutočnosti nikdy neplatilo. Ak si odmyslím nejakých, akože takých, že naozaj, ako bol Jozef Mihal, o ňom nebolo akože žiadného sporu, že rozumie mm. tomu sociálnemu systému, ale ja som ho bral tiež ako odborník ako keby takého, že účtovníckého. Že on rozumie tomu sociálnemu systému, že kde čo sa dá vydojiť alebo čo treba zalepiť, kde je aká dávka, ale podľa mňa že naozaj istý odborník napríklad na sociálne veci ten chápe, že oveľa širší rozmer to znamená, že komu treba pomáhať ako to chceme dosiahnuť že to takého tam, nikdy tam nemôžu logika proste nemôže stačiť taký človek nemohol prejsť tým príjímacím pohovorom na začiatku cez Richarda Sulika, ktorý dokáže vnímať širší kontext ako on Čiže to, to je naozaj to je strana účtovníkov možno sa to teraz mierne zmenilo aj on si asi uvedomil, že občas potrebuje niekoho, koho môže ukázať verejnosti a kto dokáže na seba naviazať nejaké hlasy, ale v zásade ja si myslím, že Sloboda a Solidarita nie je o nič viac politickou stranou ako Oľano. Už sa budem zása opakovať a no, podľa mňa im kryjúdiš. V tomto prípade nie až tak strašne dramaticky, a ale áno, kriúdiš. Stále je to proste v niečom iné. Sú v niečom viac politická Nepovedal strana som, vám, ako že Oļano. sú rovnako, a nie je oveľa viac politickou stranou ako Oľano. OK, tak po, skoň, je to, ja, ja to, tým, že... mám naozaj tiež ako, ako, súkromnú politickú eseročku, kde možno sú procesy nastavené trochu civilizovanejšie ako voľano, alebo viac sa tam zachováva dekórum voči verejnosti, ale v zásade tá strana nikdy nebude fungovať v rozpore s voľou Richarda Sulíka a nie je to predseda, ktorého môže strana že odstrániť bez toho, aby on povedal, že chce odísť. Takto. V tomto súhlasím a zdá sa mi, že už aj veľa o tom Asi rozprávame. Budeme končiť, a budeme už aj musieť končiť, tak aspoň jednu vetu k tomu, takú dobromyselnú, mm. že tá koncovka je taká, ako ty si povedal, že nakoniec tá strana nemôže, alebo v tej strane nemôžu pôsobiť ľudia, ktorí by boli vo výraznom rozpore s Richardom Sulíkom, ale aspoň tam dochádzalo k tým súbojom, k tomu štiepeniu. Tá strana nimi prešla, ja neviem, dvomi, tromi dvomi určite, zrejme aj viac. To znamená, že aspoň tam boli vytvorené nejaký typ podmienok na to, aby tam bola aspoň pokus o revoltu voči predsedovi. Vieš, to, to sa v Oliano vôbec nem, ani technicky sa teoreticky nemôže stať, pretože keby tam niekto taký niečo chcel, tak Igor Mátovič ho proste pohnutím jedného prsta buď zbaví členstva, alebo ani členom nebol. To, že oni sú tam takí pomalší, že ani nechápu, že nie sú členmi mnohokrát. Hej. Oni si myslia, že som na kandidátke, tak ja teraz akože o niečom rozhodujem a, a potom prekvapene pozerajú, že aha, veď ja nie som člen. No. Čiže v tomto je ten rozdiel, aj v iných veciach, ale v tomto je, podľa mňa, tam je, že hmatateľne, ako viditeľný v tých prejavoch. Že to, je, to sú rôzne techniky manažovania politickej eseročky, ktoré vedú k rovnakému výsledku. Vlastne Igor Matovič, že vlastne to je jednoosobová eseročka so zamestnancami, keď sa mu zamestnanec nepáči, tak ho vyrazí. Richard Sulik je jednoducho má väčšinový obchodný podiel a on nechá tých svojich partnerov, aby sa prejavili práve preto, aby sa im mohol zbaviť, keď sa mu nepáčia. Ale výsledok je ten istý v zásade. Už by sme sa zbytočne sporili, takže by som išiel do úplnej koncovky. Tomu Fínsku sme moc nedali, takže by som to použil ako dobrú správu tohto týždňa vytvára to aj priestor. Tak to mne to bolo trochu ľúto, že nevstúpilo zároveň aj Švédsko, lebo oni spoločne vlastne podávali tak prihlášku. To... Ďakujeme našim maďarským a tureckým partnerom na to. Áno, tom. ale veď môžeme si, môžeme to brať optimisticky, že aspoň budeme mať dúfam, dobrú správu týždňa v niektorom z následujúcich týždňov, nevieme presne kedy. Zatiaľ nám stačí to Fínsko. Je to ako prejav ako šachového umu strategického veľmajstra Vladimíra Putina. Na teraz stačí, že si naozaj to na to doviedol, ja neviem koľko, 150-200 km od Petrohradu. Je to naozaj dosť vtipné. Významne si predlžil hranicu so štátmi na to. zase aj na to si významne predlžilo hranicu s Ruskom. Čiže, ťažko povedať, či to je dobrá alebo zlá správa. To je ne, bezpečný, Samozrejme, dobrá správa a Fíni majú mimochodom naozaj modernú, efektívnu armádu, s ktorou treba počítať. Čiže to, napriek tomu, že je to malá krajina, nie je veľmi ľudná, tá, toto je významné posilnenie aliancie práve na hraniciach s Ruskom. S tým Švedskom sa bude treba veľmi poponáhľať, lebo môže sa stať, že od oktobra by už jeho vstup začalo blokovať aj Slovensko. Podľa mňa už sme ho ratifikovali, takže hádam nie. Máme prešiel už ten, Sice, áno, ona si, vlastne ona si okrem Turecka a Maďarska už prešiel. Nie všade. sa zdá, nie sa zdá, nebudem čo, sa ale... vrátiť? Nie som si istý a radšej potom nepátrajme. OK. Tak teda dobrou správou je, že Fínsko, hoci bez e, veľmi populárnej a ja si myslím, že aj na Slovensku v celku známej ex-premiérky Sany Marin je už naše teraz aj e, v rámci štruktúr NATO. A, vy sa so na nás budete dívať zajtra, ale my vám už dnes hovoríme, že to nahrávame ešte dnes vo štvrtok, čiže je to štvrtkové depreso a o týždeň to bude opäť piatkové depreso. Budeme sa na vás tešiť. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlach.